Ahojte, tu je Brotherhood with Board Games. Dnes by som sa chcel venovať super solo hre Poslední holka v druhej sezóne. Pretože tento rok by mala výjsť v českom jazyku od Fox in the Box a Rexayer. Úprimne povedané, neviem presne kedy. A ak viete, tak dajte kľudne do komentára, ale malo by to byť vlastne tento rok. Ja vlastním 2 kazety v anglickej verzii, pretože som nevedel odolať. No a v tejto druhej sezóne budeme mať 5 kaziet, 5 boxov, takisto ako aj v prvej. Box číslo 1 je Storybook Woods. Je to v podstate červená karkulka, hej? Kde vidíte na obale, že jedna z tých final girls, tých posledných holiek, bude vlastne červená karkulka, čiže sa to bude odohrávať v nejakých tých, povedzme, takom nejakom rozprávkovom lese. Tuto vidíme, tuto máme aj domček tej karkulky. No a nepriateľ bude Big Bad Wolf, hej, čiže zlý veľký vlk. A táto kazeta je viac menej základná, čiže je to niečo ako Hans v prvej sérii, tak toto je tá taká úvodná pre začiatočníkov kazeta v druhej sérii. Viem, že je tu mechanika mostov, myslím, že cez ten most viete previesť iba jednu obeť namiesto tých 2 do tej bezpečnej zóny. A ten nepriateľ, ten vlk je vraj veľmi rýchly, ako je aj tuto vidíme, vlastne on má rýchlosť 6, keď bude úplne hore na tom najvyššom leveli. Takže takto. Prvý tento začiatočný box. Takže druhá kazeta, ktorú aj teda vlastním, je Intruders, Wingard Cottage. Traja dorastenci alebo nejakí tínedžeri v maskách sa vás budú pokúsiť zabiť. Hej? Je to veľmi napínavá kazeta, pretože, ako som spomenul, sú tu 3 vrahovia. Majú 6 zdravia. Tie karty hrúzy budú prepínať medzi nimi, kto bude aktívny. Hej? Jeden na vás zautočí, potom sa to prepíne na druhého, ten sa priblíži, po prípade zautočí a podobne. Čiže toto je veľmi, veľmi super kazeta. Aj na rôznych zahraničných stránkach, čo som pozeral, alebo teda videách, bola veľmi vysoko hodnotená. Je tu vlastne takéto prostredie, čiže je tam nejaká, povedzme, chata v lese. Tak toto nejako vyzerá. Mechanika je tu, že sa tu craftujú predmety. Nájdete nejakú bejsbalku, pôjdete napríklad sem, do tejto chatrčky malej, tam nájdete klince a osadíte na ňu klince, čiže budete mať bejsbalku s klincami. Čiže toto je super, veľmi dobrá kazeta. Mám k nej aj figurky. To je jedna vec, čo by som rád spomenul, že v tých predošlých, alebo kedysi to bolo tak, že figurky ste mali jedine, keď ste si kúpili celý ten box s 5 kazetami. Ale teraz už to začali predávať tak, že vy si viete kúpiť kazetu a k tej kazete figurku. Čiže nepotrebujete, keď sa vám nepáčia všetky tie boxy, tie kazety z tej série, viete si kúpiť zvlášť kazety a zvlášť figurky. A hlavne tieto figurky, ak hovorím, nepredávali ich predtým ako keby bez toho full boxu. Takže toto je super, hej. Na tlame ich nájdete. Ďalšia kazeta, ktorú síce nevlastním, ale trošku niečo o ňou viem, je Organism, alebo teda Panic Station 2891. No, je to doslova vec, ten film vec, hej, kde sa to odohráva na nejakej výskumnej stanici, niekde v Antarktide, povedzme, a Organism je tam nepriateľ. Oni sú v podstate 3 tí nepriatelia. Vy neviete až do poslednej chvíle, že kto to je, hej. Čiže je to veľmi napínavé, je to veľmi, teda by som povedal, ako keby kopia toho filmu, hej? Čiže nejaký organizmus, nejaký mimozenský, ktorý teda sa chce dostať do našeho sveta a chodí teda z tých ľudí, vymieňa si ich, ale tuto, ako hovorím, sú až 3. Ako vidíte, oni nemajú ani ako keby životy a teda až do poslednej chvíle neviete, že kto to teda je. Viem, že sa tu v podstate tie obete dajú dostať iba cez vrtuľník do tej bezpečnej zóny. Takže vlastne tak. Nehral som, ale vyzerá to zaujímavo a rozmýšľam, že si to možno aj kúpim. Ďalšia kazeta je Rachel Lady Wolf Asylum, hej? Čiže je to nejaký asylum, nejaký bláznec. Nepriateľka je tu Rachel Lady, čiže nejaká takáto zmutovaná ženská. 6 života s hviezdičkou. Ona má 6 života na začiatku, ale ten život sa aj postupne zvyšuje práve. Áno, dobre počujete, nie znižuje, ale zvyšuje. Je veľmi nepríjemná, pretože ona má tzv. Maniakov. Hej? To sú takíto červení míplici, ktorí robia veľkú neplechu, pretože
keď je viac ako jeden s vami, hej, tak to vyzerá ten blázinec, keď je jeden s vami, viac ako jeden s vami na nejakom mieste a vy chcete z toho miesta odísť, tak za každého, okrem toho jedného, dostávate zranenie. Čiže ak by tam boli dvaja, za jedného dostane zranenie, ak by tam boli traja, za dvoch dostávam zranenie. A oni budú za vami chodiť. Je to veľmi nepríjemné. Je tam karta, ktorou ich môžete upokojiť a potom z nich urobiť zase obeť. Potom tam je taký mechanizmus pirulky. Tam za jeden čas zoberete pirulku, môžete ju použiť a dostanete nejaký špeciálny efekt. Čím viac ich použijete, tým budete mať lepšie efekty, ale potom dostanete nejaké vedľajšie účinky, ktoré vám môžu pekne zavariť. Takže toto je pekná taktiež kazita, asi moja druhá najobľúbenejšia, tak to vyzerá tá figurka Rachel Lady. A tak. No a máme tu poslednú krabicu, ktorú taktiež nevlastním. A je to USS Conrad Evomorph Into the Void. No, je to Votrelec, hej. Ste na vesmírnej lodi, ktorú pomaly preskúmavate. Votrelec je nepriateľ. Votrelec tam má evolúciu, hej. Ide z nejakej, myslím, že larvy. Vyvíja sa na lepšieho a lepšieho votrelca. Vraj to je, čo som pozeral, je to veľmi tematické. Je to taktiež hodnotenie zo všetkých sérií na veľmi vysokých priečkách, čo sa týka tej témy, toho pocitu, keď to hráte, hej, toho napätia. Takže veľmi si to vychvalujú, dávate tam nejaké pasce, normálne na toho votrelca. Sú tam aj tie predmety, niektoré z tých filmov, takže takto. Osobne ma táto až tak nezaujala, pretože mám Nemesis, takže radšej si zahrám Nemesis, ale ako hovorím, túto veľmi ospevujú kazetu 5.